Nasledujúci program vysielame vo vysokom rozlíšení. V predchádzajúcej časti ste videli. Kde sú všetci? Volala som, o chvíľu prídu. Doktor, čo mu mám dať? Vydržte. Máme dva ťažké prípady. Miesto! Pacientka je čiastočne pri vedomí, ale je kardiopulmonálne stabilizovaná. Raz, dva, tri. Kryštaloidy, 1000 ml. Röntgen hrudníka a sonobrušnej dutiny. Pacientka je nestabilná, celý čas stráca vedomie. Pre istotu je intubovaná. Defibrilácia. Masáž. Rýchlo krv. Rýchlo adrenalín. Vystrašila si ma. Nesmej sa, prosím ťa. Ber na vedomie, že už naozaj nechcem byť s tebou. A s kým sa boskávam, je len moja vec. RTVS uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Andrea Karnasová, Ivan Šandor Marta Sládečková Dušan Sabo Zuzana Skopálová, Renáta Rundová, René Jankovič, Pavel Višnovský, Martin Kaprálik, Tomáš Horvát, v poľskom seriáli Lekári. Šiesta časť Zrnko pravdy. Odkedy som sa rozišla s Krištofom, prvý raz som sa na muža pozrela ako na... ako na muža. Ak sa tak dobre boskáva. No... Hej, niečo bolo. Prestaň. Ale bude. To neviem. Beata! Vieš čo? S problémami je to ako s chorobami. Lepšie im predchádzať, ako liečiť. Môj milý, Beata nie je problém. No, ja by som Alici povedal, že sa ti vrátila snúbenica. Hovor, kedy to boli. Au. Fascie sú napnuté. Niečo ti poviem. Už ti je lepšie? Je. Beháš? Behám. Koľko? 4 maximálne. Vieš, že nie sme stvorení na ústavičnú námahu? Viem a rozumiem. Dobre. Príď dnes ku mne domov. Urobím ti masáž a pripravím ti nejaké cviky. Teraz mi drž palce. Prečo? Mám stretnutie s vrchnosťou. Dôležité. Neodprevádzaj ma. Dobrý deň. Dobrý deň. Kašia Svovíková, 20 rokov, urolitiáza. Pozrieme sa. S kolegyňou vás budeme operovať. Ako sa cítite? Trochu sa bojím. Nemáte sa čoho. To je taká operácia cez kľúčovú dierku. Tak voláme laparoskopiu. Bez jazvy. Bez operácie by mohli nastať komplikácie. Bude dobre. Pani Ilona, 30 rokov. Dobrý deň. Po appendektómii? Pred 2 dňami. Môžeme sa pozrieť?
Bolí? Trochu ťahá, ale už chodím. No, to je normálne po operácii slepého čreva. Tak čo, ideme domov? Super, manžel a deti ma už čakajú. Pripravte prepušťaciu správu. V poriadku. Dovidenia. Dovidenia. Dáme si kávu? Musím ti niečo povedať. Dobrý nápad, aj ja tebe. Dobre vyzeráš. Áno. Veľmi dobre. Ďakujem. Ahoj. Chcel by som ti povedať... Možno ja začnem. Nie. Ja. Ja prvý. Dobre? Vieš, nie je to dôležité, ale možno aj je. Ale chcem, aby si vedela, že pre mňa to vôbec nič neznamená. Chcem ti to povedať skôr ako... Max? Volala som ti. Viem, ale nemal som čas. Čo tu robíš? Pracujem. Nemáš dovolenku? Už som sa nemohla dočkať, kedy sa sem vrátim. Nepredstavíš nás? Áno, prepáčte, to je... Prepáčte. To je Beata. Tvoje dievča? Bývalé. Nemusíš to tak zdôrazňovať, lebo ešte nie je nič stratené. Alicia. Prepáčte. Ješiňská. Dobre, už idem. Je milé byť nenahraditeľnou. Musím letieť. A dávaj na ňu pozor, lebo aj ona má na teba chuť. Bolo mi potešením. Ješiňská? Leonova dcéra, anesteziologička, bola v Londýne. Nežiarlíš? Neblázni, vôbec nežiarlím. Žiarlíš? Nežiarlím, len som prekvapená. No, to si. O Beate si mi nepovedala ani slovo. Ocitla som sa v hlúpej situácii. Prosím ťa, nepreháňaj. Jasné, ty máš pravdu, ja preháňam však. Jasné, že mám pravdu. Vlastne, čo nás spája? Sotva sme sa raz poboskali. Prepáč, poboskali sme sa dva razy. Raz. Dva. Raz. Dva. Raz, lebo prvý bol predstieraný. Prečo som sa cítila tak hlúpo, keď k nám prišla? Ale veď práve ti vravím, že úplne zbytočne. Vysvetli to svojej snúbenici. Bývalej. Neviem, či bývalej, lebo sa správa... Prepáčte. Potrebujem vás k pacientke. Teraz je to dva razy. Zjedla chlieb. Nemôžem jej dať anestéziu. Ospravedlňujem sa, ale bola som veľmi hladná. Že o chvíľu budete mať také bolesti, že to nevydržíte, jasné? Pani Kašia, tá operácia je naozaj nevyhnutná. Čo sa deje? Nič, naozaj. No veď vidím. Neplačte, pani Kašia, všetko bude dobre. Do zajtra rána pôjdete na jízku. Prepáčte. Čo na to poviete? 50-ročný pacient s viacročnou anamnézou cukrovky. Teraz je to ešte zaujímavejšie. Po viacerých operáciách sú vytvorené cievne prístupy na dialýzu. Naposledy mal robenú fistulu z PTFE na ľavom ramene. Teraz sa sťažuje na bolesť ruky. Vy ma vôbec nepočúvate. Čo? Pani doktorka, povedzte, je to vážne. Prosím? No, to, čo má Kaška. V akom zmysle? Či som sa mohol od nej nakaziť? Urolitiáza? Nepočula som o takom prípade. Ale teraz stojte pri nej, bude to potrebovať. Zajtra ide na operáciu. Dobre, podržím ju. Žaneta? Ahoj, počuj. Už viem, čo to je. Volá sa to urolitiáza. A nie je to nákazlivé.
Otec ťa veľmi chváli. To rád počujem. Teba a Maxa. Aj tú Aliciu. Nie je zlá. A je to pravda? No vieš, že ona a Max... No, spolu operujú. To som sa nepýtala. Tak na čo? No dobre, to nie je dôležité. Veľmi sa teším, že budeme spolupracovať. Čo chcela? Pýtala sa na Maxa a Aliciu. Ale povedal som, že nič neviem. Lebo ja naozaj nič neviem. Veď preto. Lepší sa to? Je ako nové. Aspoň hodinu ho nezaťažujú, nech odpočíva. A tu sú tie bylinky na všetko. Nech sa páči. Poď. Váš byt som si predstavovala trochu inak. Naozaj? A čo si si myslela? Že to bude zvuk tibetských mís s Budhom v strede? Kadidlá. Kadidlá, áno, áno. Nie. Dým nemáme radi. Sme síce katolíci, ale počúvame jazz. Nech sa páči. Datľové víno je moja obľúbená. Ja nepijem, ale iným nezakazujem. A čo zapijeme? Moju novú ordináciu. Odchádzaš z pohotovosti? Nie, budem pracovať na dve zmeny. To je nápad pani riaditeľky. Tak preto to stretnutie. Aha. Gratulujem. Na tvoju malú ordináciu. Na osteopatiu a celostnú medicínu. Deti, poďte sa najesť. Kedy začínaš? Zajtra. Dobrý deň. Dobrý. Dúfam, že budem mať nejakých pacientov. No, jedného určite. Vďaka. Silvia? Nie, princ na bielom koni. Prečo si mi nepovedala o Beate? Prečo ja? To ti mal povedať Max. Max nie je moja kamoška. Wow. Ahoj. Čau. Nepovedal som. Čo? Nepovedal som Alicii o Beate. Beata sa zjavila tak náhle a ja som nevedel, čo mám robiť. Ale povedz jej pravdu, lebo zatiaľ sa len tváriš, že hovoríš pravdu. Ale ja som povedal pravdu. Ale komu? Alicii! Nie, hovorím o Beate. Začni myslieť a správať sa ako chlap. Prepáč, ja sa teraz vyberiem na vysnívané miesto. Zajtra ma čaká ťažký deň. Dobrú noc. Veľmi sa teším, že si prišiel. Ja som... Také pekné dievča. Som zvedavá, čo povie, keď uvidí tú jazvu. S tým nič neurobím. Zrasti. Laparoskopom by som sa nedostal do mechúra. Zdravie je prednejšie. Zdravie je prednejšie. Viem, ale aj tak je to škoda. Ligatúru na kanál. Ligatúra. Čoho sa tak bála? Dobrá otázka, doktor Keller. Prečo sa ľudia boja hovoriť pravdu? Možno na to majú nejaké dôvody. Napríklad aké? Nožnice. Oplachujeme. Ocávač.
Máš ho pod rukou. Pinzeta. Pinzeta. Dobre. Zrátajme obrúsky. Daj mi ešte odsávač. Počkaj. Čo je to? Cudzopasník? Pozrieme sa na to. Ešte nie je koniec. Daj mi klem na črevo. Pásomnica? Musíme vyšetriť vašu rodinu a známych. Oni sú zdraví. Nemôžete si byť istá, ak jedli to isté, čo vy. Ale ja som si kúpila kapsulu s vajíčkami pásomnice na internete. Chcela som schudnúť kvôli priateľovi. Kvôli tomu, čo to bol? Stále mi vravel, že tučná sa mu nebudem páčiť. A teraz ma aj tak nechal. Zavolal a spýtal sa ma, akú budem mať jazvu. Tak sa mu povedala, že veľkú. Viete, že pre vás sa to mohlo skončiť aj tragicky? Prišiel si po prstienok. Vítajte, pani doktorka, v taký krásny deň. Či bude krásny, sa ešte ukáže. Žiaľ, budete sa musieť objednať na vyšetrenie na infekčnom oddelení. Počkajte, veď ste povedali, že... Urolitiáza nie je infekčná, to je pravda. Ale pásomnica áno. Pásomnica? Ale odkiaľ sa vzala? Brala špeciálne kapsule. Nejaký blázon jej povedal, že schudne, keď bude jesť vajíčka pásomnice dlhé. Ona je šibnutá. Pretože sa vám chcela páčiť? Ale to nie je moja vec. To vyšetrenie bude bolieť? Veľmi. A bude dlho trvať. Perrektu. Prečo? V škole ste nemali anatómiu? Musíme dôkladne vyšetriť vaše črevo. Najkratšia cesta je cez... Prestaňte, pani doktorka. Ale nebojte sa, máme na to špeciálne kukátko. No a vyšetrenie sa robí bez anestézy. Tak čo? Nie na čo čakať. Aha, budem potrebovať vaše údaje, lebo to musím nahlásiť na hygienu. Neviem, čo budeme robiť. V tejto situácii musím informovať políciu. Je to nutné? Je mi ľúto toho dievčaťa. Aj mne, ale toho sprostredkovateľa musíme nájsť skôr, ako tu budeme mať inváziu parazitov. Dobrý deň, Alžbieta Bosáková z nemocnice Kopernikus. Chcem sa rozprávať s komisárom Čichoňom. Dobre, počkám. Niekoho mi veľmi pripomínate. Prosím? Pohotovosť. Prepáčte, prosím. Pán komisár, viete, že na internete sa dajú kúpiť vajíčka pásomnice a skončiť u mňa na oddelení? Jo. Prosím vás, upokojte sa pokojne. Musíte ma operovať. To bolest. Čo sa stalo? Bože. Olga Serafinová, 59 rokov. Morfológia bez zmien, biochémia bez zmien, zdražanlivosť bez zmien. USG brucha, cysta na obličke, bielkoviny v moči. Aj krv som tam mala. Nádor, už sa skoro umiem. Dajte mi Dolantín. Na čo čakáte? Dolantín? Podajte 50-ku Dolantínu. To je málo. Chcem 100. Málo?
prepáčte, ale doktor Keller... Mňa nezaujíma doktor Keller. Ja sa v tom tiež vyznám. A chcem 100. Takže sa v tom vyznáte? Áno. Výborne. Podajte 50. Je zdravotná sestra. U nás? Nie, na psychiatrii. Ja. Prosím, na pohotovosť. Ja. Hneď pri... Ja. Musím sa vrátiť na oddelenie. Dobre, necháme si ju u nás. Možno to prekvalifikujeme na nefrektómiu. Zistíme to. Zápal obličkových klbiek? Vravila, že mala krv v moči. Ale aj bielkoviny. Analgetická nefropatia. Mala bolesti. Možno sa už roky krmi tabletkami proti bolesti. Asi nie. Opakovaná forma. Máme nejaké údaje? Ana, Ena, Anka. Negatívne. Protilátka v norme. Môže to byť... Mielom? Mielom. Proteinogram správny. Monoklonálnu bielkovinu v moči nemá. Sama tvrdí, že okrem kosti ju všetko bolí. Zlyháva jej oblička? Podľa Dopplera má v cievach obličiek pravidelný prietok. Hm. Čo navrhujete? Poslať na biopsiu. Ja by som počkal. Možno nám ešte niečo napadne. Diabetická nefropatia? Bez cukru v moči? Máme občasný výskyt glykémie, na cukrovku to nevyzerá. To je pravda. Zvíja sa v bolestiach, nezaťažoval by som ju glukózou. Cysta? Ak nejakú má, tak malú. A z čoho je proteinúria? Prečo má pri takej strate bielkovín pravidelný proteinogram? Keď vás to tak trápi, tak urobte CT. Veľa šťastia. Zase predstiera. Určite predstiera. Že má proteinúriu? Viem, že to znie hlúpo, ale... Ďakujem vám. Nechcel si byť hercom? Môžeš mať pravdu s cukrovkou, ale pravdepodobnejšia je tá nefropatia. IgA? Skôr tenké blany. To však nevysvetľuje bolesti. Vidím, že obličky máš v maličku. V maličku ich má profesor Thiel v Bazileji. Študoval si vo Švajčiarsku? Nie, vo Vroclavi, ale bol som na jeho kurze z chirurgie. Robili sme jeho pacientom fistule. Viem, čo chceš povedať. Max, si jednoducho úžasný. Kávu? V trojici? A čo, nemôžeš? Môžem, ale musím diagnostikovať pacientku. Len ak by si nám pomohla. Nie. Možno tá káva nebol zlý nápad. S tebou áno. Odviezol som ju na nákupy. A na kúpalisko. A nič viac. Keď si taký ochotný, pomôžeš mi zavesiť police? Nebuď zlomyselná. Dobre, dobre, máš pravdu. Mal som ti povedať, že sa vrátila. Máš pravdu. Beriem na vedomie. Včera si mi chcela niečo povedať. Áno, chcela som ti niečo povedať. Prepáč. Ahoj, otec. A kde si? Dobre, už idem. Prišli rodičia. Tak na čo čakáš? Ja pôjdem. Narastol si. Narastol? A ty si opeknela. O, to len vďaka otcovi. Na narodeniny mi urobil ďalší lifting. Lifting? Žartovala som. Videla som, že si sa čudne zatváril. Ahoj, otec. No, priviezli sme vám alpské počasie. To by súhlasilo. Kde ste sa ubytovali? V nejakom hoteli 1231. 1231, asi viem. Prepáčte. Keller, prosím. Dobre, už idem. Áno. Musím sa vrátiť na oddelenie. Á, si nenahraditeľný. Asi, ale zavolám hneď, ako skončím. Držte sa. Ahoj. Ahoj. Keď prišli do Poľska, tak si ich vždy pozval. Doteraz som mal dôvod.
chodila si s Maxom, ale teraz... Aj tak si myslím, že si ich mohol pozvať. To, že nechodím s Maxom, s tým vôbec nesúvisí. Poprvé, ste si sympatickí. To áno. A po druhé, otec, vieš, že pohostenie a tak ďalej. Rozmyslím si to. Ocko. Ocko. Zavolám a zistím, aká je situácia. Viac ti nemôžem sľúbiť. Super. Rande? A čo myslíš si, že to nedokážem? Mal si pravdu, že pani Olga simuluje chorobu. Len jej to ťažko dokážeme. Niečo mi napadlo. A Rande? Môže počkať. Jašinská sa dnes na teba vypytovala. A na čo konkrétne? Konkrétne na nič. Tak všeobecne. A čo si jej tak všeobecne povedal? Pravdu. Že si veľmi dobrá chirurgička. Všeobecne. Dobrý večer, pani Olga. Ako sa cítite? Čo s mojou operáciou? Je to na dobrej ceste. To je dobré, lebo tak ma to bolí, že nemôžem vydržať. Musíme zopakovať jedno vyšetrenie. Znovu ma chcete celkom vyšťaviť. Bez toho nemôžeme operovať. Čo je to za vyšetrenie? Moč na kultiváciu. Bielkoviny v norme. Ďakujem. Určite to má niekde pri sebe. Vylákame ju z izby a prehľadáme ju. Výmena bielizne. O tomto čase? Tak čo urobíme? Spravíme to najjednoduchšie. Čo to vyšetrenie? Žiaľ, nevyzerá to dobre. Takže, už mi veríte? Vždy sme vám verili. Ja vás už poznám. Nechali by ste človeka umrieť. Čo hľadáte? Je mi to nepríjemné. Dolu v laboratóriu máme potkany. Vlastne mali sme, lebo... Pšt! Utiekli. Boli hladné. Ale nebojte sa, ľuďom neublížia. Teda dúfam. Ale tu asi nie sú. Potkan! Potkan! No! No! Potkan! Potkan! Výborne, teším sa. Zajtra večer o 19. Poprosím Sabínu, aby pripravila nejakú špecialitu. Výborne, zajtra sa uvidíme. Ďalej. Čo sa deje, páni doktori? Pacientka proteinúriu len predstierala. Roztok ľudského albumínu. Vedeli ste to od začiatku? Povedzme, že som si to myslel. Bol som zvedavý, kedy na to sami prídete. Prišli sme, teda doktor Orda, už dávnejšie. No, je prefíkaná. Vodila nás za nos. A
No prosím, aká koalícia. Max by sa mal začať báť o svoje miesto na špecializácii. Zavolajte psychiatra. Ešte raz kontrolujte CT. Radšej dvakrát meraj. Ďakujem vám. My ďakujeme. Psychiater príde zajtra popoludní. To je super, lebo budem mať službu. Ako dobré, že sme sa dnes... Tak príjemný večer. Aj tebe. Nie si s rodičmi? Čakajú ma v hoteli. Môžeme dokončiť náš rozhovor? Jasné. Vlastne som ťa chcela len... poprosiť, aby si bol ku mne úprimný. Leon pozval mojich rodičov zajtra na večeru. Musím tam ísť. Tak choď. Pôjdem. Bol to Beatin nápad? Myslím, že áno. Ešte, že si to povedal. Vieš, že pacientka s proteinúriou to predstierala? Žartuješ? Nie. Pod matracom mala rostok ľudského albumínu. Horda mal pravdu. Neuveriteľné. Silvia? Silvia. Prepáč, neviem, čo ma to pochytilo. Veď ani ja neviem. Čo mám s tebou spraviť? Si hladná? Pred chvíľou som jedla. No toto. Ty? Ty si niečo uvarila? Je to klebeta, ale vraj ho podviedla. V každom prípade, ona sa s ním rozišla tesne pred odchodom do Londýna. A jeho sa to dosť dotklo. Záležalo mu na nej. Čo teraz? S čím? S kým? S Maxom. Záleží na ňom. Ideme spať? Ešte si trochu posedím. Čo? Začínam neskôr. Á, služba. Toľko voľného času. Čo len budem robiť? Ó, chuderka. Nová posteľ na manuálnu terapiu. Profesionálna však. Si celý profík. Ozaj cvičila si? Áno, celú hodinu. A čo ruka? Lepšie, netrpne, občas večer. Včera bolo 10 osôb komplet. No áno, dnes 7. Tak to si prerobil. No áno, lebo vždy prekročí časový limit poisťovne na jedného pacienta. Dobre, prestaň. Uvarila si bylinky? Ešte nie. Tak si uvar. Dobre, uvarím. Uvidíš, urobia ti dobre. No, pozri sa. Sľubujem. Ďakujem.
Čo tu tak smrdí? Tibetské byliny. Mm. Ak tak aj chutia, ako voňajú, tak ďakujem pekne. Ale vraj veľmi pomáhajú. Na čo sú? Na všetko. Tak potom si prosím dvojtú dávku. A sú aj na žiarlivosť? Vôbec nie som žiarlivá. A možno. Možno som. Prečo by som nemala byť? Ó, tie bývalé frajerky. Áno, som žiarlivá. No musím ísť. Za pani Olgou príde psychiater. Münchhausen? Münchhausenov syndróm. Tak sa to presne volá. Porucha osobnosti. Pacient simuluje chorobu. Vynucuje si operáciu, a to len preto, aby došlo k deformácii organizmu. Ale prečo to robí? Týmto spôsobom chce na seba upozorniť. Nič strašného sa nedeje, ak máme dočinenia s laikom. Horšie je, ak je to profesionál, ktorý pozná príznaky a vie, ako simulovať. Vystrihal som ju, aby spomalila. Aby toľko nepracovala. Dúfam, že vy máte väčší odstup od svojej práce. Aha, Sabína upiekla kačicu, áno. Viete, že nás rozmaznávate? Ale nerozmaznávame. Obyčajné dedinské jedlo. Beata! Dobrý večer. Ahoj, moja zlata, ahoj. Škoda, naozaj. Max nám vravel, no, že už nie ste spolu. Ako vždy niečo vyviedol. Nie, to nebola Maxova vina. Bolo to moje rozhodnutie, ktoré teraz veľmi ľutujem. No, poďte, poďte ďalej. Nech sa páči. Tak už si sadnite. Vážený, toto je Sabinino dielo. Ďakujem. A čo gukačke? Vin de Bourgogne. No, to bude trvať ešte aj rok, ak bude priaznivý vietor. Tie poľské vetry. Už mám radšej švajčiarske. Ale Max má v každom prípade to miesto isté. Max! O čom hovoríte? O tvojej dodatočnej špecializácii z transplantológie. Lebo si najlepší. Aj Alicia je dobrá. Naša nová chirurgička. Žena chirurg? To alebo nie je žena? Alebo nie je chirurgička. O, muži! Škoda, že si ju nevidel. No, ja som si veľmi vydýchol, keď si Beata vybrala anesteziológiu. Na tvoju osobnú žiadosť. Prepáčte, už budem musieť ísť. Volali mi z nemocnice. Nejaký problém? Nič strašné, poradím si. No, aj my už pôjdeme. Vieš čo, odvezieme ťa, Max. Nie, ešte nechoďte. Nie, už pôjdeme aj s rodičmi a odvezieme Beatu. Poďakuj otcovi aj pani Sabine za kačicu, ako vždy bola vynikajúca. Dobre. Ahoj. Ahoj. Drž sa. Ahoj. Ahoj, moja. Dovidenia. Ahoj. Dávajte na seba pozor. Budeme, ale aj vy. A príďte častejšie. Áno, prídeme. Drž ma, aby som nespadla. Ďakujem. Za kačicu? Za úprimnosť. I want you to be close at hand. I want you to understand. But I feel like I'm still learning how to trust you, no matter how long, no matter how much I
Poďme k tebe. To nie je dobrý nápad. Bolo by milé pripomenúť si... Čo? Nič. S tou simulantkou. Pani Olgou Serafinovou? Zdravotná sestra. Psychiater vravil, že práca a pacienti boli celý jej život. Stáva sa ti to? Strácať odstup? Stáva. Vtedy si vravím, že to môže uškodiť všetkým. Mne aj pacientom. Pomáha to? No, doteraz áno. Ako bolo na večeri? Mohlo byť aj horšie. No vidíš. A tak si sa bál. Len toľko. V slovenskom znení účinkovali Andrea Karnasová, Ivan Šandor, Marta Sládečková, Dušan Sabo, Pavel Višňovský a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Radomír Zuzula, Produkcia Ružena Zindlerová, asistentka réžie Patricia Kubovská, Preklad Andrej Čiešelský, Dialógy Milan Balok, Dramaturgia Daniela Krausová, Réžia Jozef Holec. Vyrobila RTVS 2014.